To čo? Boha, veď to... To je rytmus, to si idem pustiť hneď. To je rytmus, to je... Bude riadna jeba, keď si to pustím, to pôjde mi oheň. Zebráko, normálne, to bude lit. Poď, idem si to nainštalovať. Tak. Ale... Dobre, není tu mechanika. Není tu. Boha, na čom to idem pustiť? Ja nemám mechaniku. Nemám... Ja viem. Áno. Dáš? Jasné. Mám to. Bože, ja som šéf. Ja som šéf. Hneď si to idem tam dať. To nie je rytmus. Čo to je? Čo to je? Pičovna skúven, pojebaná ešte raz, ty kokot. Ešte raz ma ojebeš. No piči, takéto kokotiny. Bah, ukáž sa. Piče skúvený, pojebané, ešte raz ma ojebeš. Ešte raz ma ojebeš, z rytmusom do piči. A toto CDčko do piči si. Zjedz do piči. Like, subscribe a komentár. Dajte mi, tento sketch som navrhol sám.